Bonjour! V Lidli od pondelka francúzsky týždeň. Nie, aby ste hinka mnou nenájdete, ak by boli nekvapkala, by som tu predsa. Nájdete tu však meký prírodný sýr Colombier, vynikajúcu salámu s vlaskými orechami a desiatky iných francúzskych špecialít za veľmi priateľné ceny. Tak ako, vezmete svoju žabu do Lidlu? Od pondelka francúzske syry len za 2,49 €, francúzska horčica iba za 77 € a maslový koláč za 2,49 €. Okúste chuť Paríža počas francúzskeho týždňa v Lidli.